Zámoček. Bol raz jeden starý domček, zámoček. Priletela k nemu mucha leducha a spýtuje sa. Zámok, zámoček, kto v tebe býva? Nikto sa neozýva, vošla mucha leducha do zámočka a ostala v ňom bývať. Priletel komár bistrôň a spýtuje sa. Zámok, zámoček, kto v tebe býva? Ja, mucha leducha. A ty si kto? Ja som komár bistrôň. Poď ku mne bývať. Ti koľko je v domčeku zvieratok? 2. Výborne. Už boli v domčeku 2. Pribehla myška Pipiška a spýtuje sa. Ahoj, zámoček, kto v tebe býva? Ja, mucha leducha. Ja, komár bistrôň. A ty si kto? Ja som myška Pipiška. Poď k nám bývať. Dobre. Tak koľko sú už v zámočku zvieratka? 3. V zámočku boli už 3 zvieratka. Priskákala žabka, skákajlatka a spýtuje sa. Zámoček, kto to v tebe býva? Ja, mucha leducha. Ja, komár bistrôň. Ja, myška Pipiška. A ty si kto? Ja som žabka, skákajlatka. Poď k nám bývať. Tak dobre. Tak koľko bolo zvieratok? 4. Dobre. Beží okolo Zajko pobehajko a spýtuje sa. Stup. Zámoček, kto v tebe býva? Ja, mucha leducha. Ja, komár bistrôň. Ja, myška Pipiška. Ja, žabka, skákajlatka. A ty si kto? Ja som Zajko pobehajko. Poď k nám bývať. Dobre, idem. Koľko bolo zvieratok v domčeku? 5. Beží okolo líška a spýtuje sa. Zámoček, kto v tebe býva? Ja, mucha leducha. Ja, komár bistrôň. Ja, myška Pipiška. Ja, žabka, skákajlatka. Ja, Zajko pobehajko. A ty si kto? Ja? Bari ma nepoznáte? Ja som líštička, sestrička. Poď k nám bývať. Áno. Koľko bolo zvieratok? 6. Pribehol vlk. A spýtuje sa. Zámoček, kto v tebe býva? Ja, mucha leducha. Ja, komár bistrôň. Ja, myška Pipiška. Ja, žabka, skákajlatka. Ja, Zajko pobehajko. Ja, myštička, sestrička. A ty si kto? Ja som vlčík Plúčik. Poď k nám bývať. Tak už tu koľko v domčeku? 7. Tak si v zámočku 7 nažívajú, veselo umie, smútok nepoznajú. Co? Ide okolo medveď, zbadá zámoček a z celej sily naň zabúcha. Ja som medveď, Čarbaba, a zaraz vám ho rozšľapem. Sadol si medveď na hrniec, sadol si medveď na čúček, rozmiaždil. Ale našťastie všetky zvieratka sa živé a zdravé rozutekajú.